Takže priatelia, ahojte, čaute, vítajte. Verím, že vás úžasná hudba nabudila trošičku, aby ste sa tu pozbierali. Verím, že sa každému podarilo pripojiť. Keď náhodou vám niekto napíše, že sa nevedel pripojiť, máme otvorenú miestnosť, môžu vojsť, nech si uploadnú, upgradenú Zoom, prípadne nemusia sa báť, nahrávka z tohto bude. Moje meno je Ina Semi, vítajte na našej dnešnej prezentácii, ktorú povediem s úžasnou ženou, traderkou, maminou, podnikateľkou, ale o nej za chvíľočku. A naša prezentácia bude trvať približne 30-35 minút. Ja verím, že sa zmestíme, keď viete, obrovské množstvo infošiek. Takže chceme sa s vami o ne podeliť. Kto som ja? Ja som podnikateľka, mamina, študujúca traderka, ale v prvom rade podnikateľka v rámci network marketingu, ktorá je obrovským vizionárom a vie, že keď niečo kvalitné prichádza na trh, nemôžem prejsť okolo toho mimo. A som taktiež rada, že vy tiež nemôžete okolo toho prejsť, pretože dneska sa dozviete obrovské množstvo informácií o tom, ako sa dá v dnešnej dobe podnikať online, podnikať z pláže, podnikať z domu, aby ste nemuseli od 8 do 16 chodiť do práce. Kto by chcel podnikať z pláže, dajte mi trojku v čate. Som zvedavá, či tu takých máme, kto by chceli podnikať z pláže, alebo či tu mám nejaké možno maminky, ktoré by sa už nechceli vrátiť do práce a chceli užívať si deti a nepýtať si voľno, keď potrebujú ísť na nejaký tanečný krúžok so svojím dieťaťom. Mám tu takých. Alebo mám tu takých oteckov, ktorí nechcú nevidieť svoje deti vyrastať. Keď tu takých mám, dajte mi vedieť. Alebo možno tu mám takých mladých ľudí, ktorí ani Bohovi nechcú žiť, ako žili ich rodičia, že chodili od 8 do 16, museli si pýtať dovolenku a proste vidia potom tých blogerov, influencerov, ako si cestujú po svete a podnikajú z mobilu. Mám tu takých? Tiež mi dajte trojku v čate. Keď také potreby máte, tak dnešnú prezentáciu si naozaj užijete, pretože ja reprezentujem generáciu 40+, takže aj po 40-ke sa dá sa naučiť, ako podnikať online, ale máme tu naozaj mladých ľudí, ktorí ledva teraz len skončili vysokú školu a naozaj online sa učia podnikať. A dokonca tu mám ľudí, ktorí sú po 60-ke, učia sa podnikať online. V každom veku sa to dá, iba aké sú vaše potreby. Takže, čo sme my zač, alebo čo je za firma, ktorú vám dneska predstavíme? Predstavím vám dneska firmu e-economy a náš projekt, pod značkou ktorého my spolupracujeme s firmou e-economy, a to je náš taký tím, ktorý sa nazýva Quantum Flow. Prečo Quantum? Pretože svet ide rýchlo a my chceme ísť s kvantovými skokmi. Prečo Flow? Pretože veríme v to, že dá sa prepájať všetko. Rodinu, byť rodičom, vlastný život, ísť do fitka, plniť si sny, keď niekto chce jazdiť na koni, keď niekto chce si kúpiť tašku Louis Vuitton, nech si ju kúpi. Čokoľvek chcete, všetko je možné, a preto Flow. A firma sídli v Amerike, a firma je to vlastne edukačná platforma. O produktoch vám za chvíľočku povie moja úžasná kolegyňa Erička Ujvariová, ktorá vám porozpráva vlastne z pohľadu technického, čo za tým je. A ja vám ešte následne nabehnem a poviem vám biznis zámer, pretože pre mňa extrémne dôležité ako človeka, ktorý veľmi dlho podniká v sieťovom marketingu, a to už od roku 2011, stále som prechádzala takými fázami, že som videla a vnímala, že ja viem predávať, ja milujem predávať. Ale mala som obrovské množstvo introvertov v mojom tíme, v mojom okolí, ktorí povedali, ale ja nie som ako ty, ja neviem predávať. A čím je pre mňa extrémne fascinujúci, ale pritom tiež chceli žiť život svojich snov, pritom tiež chceli všetko. A prečo pre mňa práve digitálny biznis, produkty, ktorého za chvíľočku vám predstavíme, je absolútna pecka, je to, že máte dve možnosti. Keď ste extrovert ako ja a zapáčia sa vám produkty, v prvom rade sa musia ale zapáčiť produkty, pretože nepredávajte niečo, čo sa vám nepáči. Budete o tom môcť rozprávať iným a budete môcť budovať vašu sieť zákazníkov a biznis partnerov. Ako? To vám poviem v druhej polke. Ale pokiaľ ste introvert, ale tiež chcete žiť život svojich snov, ale nechcete sa ukazovať na sociálnych sieťach, možno nechcete oslovovať iných ľudí,
práve v digitálnom biznise môžete zarábať, pretože môžete využívať tieto naše produkty, tieto naše všetky služby na to, aby ste si potichučku z domova, bez toho, aby ste museli otravovať priateľov, ako sa hovorí v network marketingu, mohli tiež žiť život svojich snov. A teraz ja odovzdávam slovo mojej úžasnej, skvelej biznis parťačke, ktorú si nesmierne vážim za to, že od začiatku s nami testovala produkty, veľmi seriózne k tomu pristupovala, má fantastický príbeh, by the way tiež maminka a tiež nevždycky bola traderka. Asi všimnite, že sme to obidve ženy, nie že to sú chlapi tradery, aj ženy sú traderky. A ona prvom vám predstaví naše produkty a ja následne vám potom ukážem, ako môžete tie produkty tiež využívať na budovanie takej svojej časovej finančnej paky a ostaňte určite do konca, pretože práve dneska máme špeciálnu ponuku, ktorá naozaj je len pre tých ľudí, čo sú tu dneska, alebo dneska ešte večer si pozrú tento webinár, lebo nestíhali. Len pre vás to a dnes máme špeciálnu ponuku, špeciálny kupón a keď budete to počuť, tak sa zbláznite. Dúfam, že sa nezbláznite, ale vás zbláznite. Odovzdávam slovo Eričke. Erička, poď tu ku nám. Ja ťa pripínam, spúšťam ti prezentáciu. Vítaj, vítaj. Si tu s nami? Čaute, ďakujem. Áno. Ja ti spúšťam prezentáciu, ja sa odpínam a parket je tvoj. Ďakujem ti krásne, Inuš. Musím vám povedať, že Ina je fakt úžasný človek a je veľmi nápomocná, je fakt jednotka v tom network marketingu, o ktorom veľmi veľa vie a veľa nás ohľadom toho aj učí. A ja jej veľmi pekne ďakujem, že som tu mohla dneska s vami byť, alebo že môžem tu teda s vami byť. A dajte ohníky a srdiečka do chatu, lebo veľmi, veľmi si to zaslúži, lebo posúva celý náš tým úplne dopredu a je to fakt neskutočné. Milujem tu jej energiu a poviem vám teda na začiatok niečo o mne. Volám sa Erika, ako to už bolo predstavené. A poviem vám niečo fakt zo začiatku ešte. Ja som neni ako z bohatej rodiny. Hej. Žijem 10 rokov už v Rakúsku, to vám poviem. A moje začiatky v detstve boli také, že ja som vedela, že nechcem žiť na Slovensku. A hneď vám aj vysvetlím prečo, lebo Slovensko je úžasná krajina, milujem Slovensko, milujem našu kultúru, hokej samozrejme a všetko okolo toho. Ale vedela som, nikdy som nemala ten pocit, že na Slovensku sa dajú zarábať peniaze. A poviem vám aj prečo. Ja som mala, moji rodičia chodievali proste z práce do práce, ako sa hovorí, a žili sme z výplaty do výplaty. Ja si naozaj pamätám dni, keď môj otec chodieval do roboty, keď ja som ešte spala a vracal sa z práce, keď ja už som spala. Hej. Takže boli naozaj týždne, keď ja som svojho otca nevidela, lebo mal 2-3 joby, aby nás mohol uživiť. Vtedy bola bohužiaľ taká doba. Dneska, chvála Bohu, máme už aj iné možnosti. Ja som v 18 rokoch teda zistila, že proste nechcem žiť na Slovensku, tak som hľadala možnosti, ako ísť do zahraničia. Chodila som vlastne vždy cez letné prázdniny von do zahraničia pracovať, až sme sa usadili tuto v Rakúsku. Našla som si tu manžela, máme 2 krásne deti a zlom u mňa prišiel pred 4 rokmi, keď vlastne ja som robila, mala som deti a o tie deti sa trebalo nejako postarať. Lebo tuto, keď je človek v zahraničí, tak nemá veľa možností, môže sa spoliehať len sám na seba a bolo to naozaj ťažké. A vtedy som hľadala nejaké možnosti, ako si privyrobiť aj z domu. Nech proste môžem odísť z práce. Mala som úžasnú prácu, milovala som ju, každú jednu, ktorú som robila, ale zistila som, že proste mám rodinu a ja tu chcem byť pre tú moju rodinu a nielen pre môjho zamestnávateľa, šéfa, a proste makať na ňo a on nech sa má dobre a ja proste budem žiť tým životom, že deti idú vždy do úzadia. Tak som vlastne pred 4 rokmi hľadala možnosť, ako si zarobiť peniaze z domu. Poviem tak, že hľadala som niečo na taký štýl, ako je plnenie obálok, skladanie pier a nejaké takéto veci. A počasie som zistila po pár týždňoch, že asi to nebude ono, čo hľadám, lebo taká práca proste neexistuje, že človek by sa z toho mohol uživiť z domu. Hej. Možno je niečo také, ja som nikdy nič také nenašla, čo by vlastne za niečo stalo. A nechcela som ani ísť do takých tých klasických produktových spoločností, ako sú Avon, Oriflame a tak ďalej, predávať nejaké produkty,
Nič proti takým ľuďom, niektorí to robia ako zo srdca a to je super, ale ja som sa tam naozaj nevidela. Potom mi raz prišiel pod ruku, zúčastnila som sa na takéto prezentácii, na ktorej ste vy tu dneska a poviem vám, nič som si z toho nezapamätala. Nič. Jediné, čo som vedela, že keď sa do toho pustím, môžem si zarábať z domu cez telefón alebo cez počítač. To je to jediné, čo som chápala. Takže keď tu ste, neviete, o čom je reč, nebudete si z toho nič pamätať, je to úplne v poriadku. Viem vám povedať, že ideme naozaj od základov, naučíte sa tu úplne všetko a hneď vám ukážem teda, aké máme zamerania tuto u nás. A je to fakt úžasné. Je to skvelé, že človek môže naozaj pracovať z domu a nemusí riešiť proste, kde dá deti cez prázdniny alebo idú letné prázdniny, čo bude s deťmi a tak ďalej. Takže vám poviem niečo o našich produktoch, ktoré tu máme. My vlastne obchodujeme, venujeme sa tradingu. Trading je obchodovanie na trhoch a venujeme sa teda Forexu, zlatu, akciovým opciám a akciovým indexom a kryptomenám a syntetickým indexom. A keď vám to nič nehovorí, je to úplne v poriadku, ako som povedala. Ja som nevedela ani, o čom je reč, hej, tiež na začiatku. A Forex a zlato asi poznáte, hej, my vlastne obchodujeme na tých trhoch a obchodujeme buď zlato, Forex alebo tie ostatné veci. Forex máte napríklad menové páry, čiže keď idete napríklad do Čiech, musíte si zameniť eurá za nejaký kurz voči českej korune a vlastne keď to zamieňate naspäť, tak je tam vždy nejaký iný kurz. A my vlastne, ten trh sa stále hýbe hore-dole a na tom obchodujeme. Akciové opcie sú u nás úplne úžasné, to máme povedať, lebo máme skvelú edukátorku, ktorá sa volá Jess Ramos a tá už edukuje 7 rokov, vyše 7 rokov a prišli vyše 10 000 ľudí a vlastne rukami a veľa z nich je veľmi úspešných a zarábajú fakt veľmi pekné peniaze. Nechcem, aby vám odpalilo dekel, takže nebudem tu hovoriť o nejakých vysokých sumách, ale môžem vám povedať naozaj toto, keď sa človek naučí, tak máte o život postarané, lebo naozaj nepotrebujete nič viac k tomu, proste naozaj trvá to samozrejme nejakú dobu, nepoviem vám, že proste zapíšete sa k nám a o mesiac môžete dať výpoveď v práci, lebo budete multimilionári, to nie, trvá to nejakú dobu, ale naozaj oplatí sa to. Môžem vám to naozaj po tých 4 rokoch povedať, že nech ste kdekoľvek, čokoľvek ste robili doteraz, môžete zmeniť svoju budúcnosť tým, že začnete robiť niečo nové. Lebo treba si uvedomiť, že keď sa chcete mať lepšie, chcete niečo nové vo svojom živote, musíte aj vy preto niečo spraviť. Nič nepríde len tak, že zdedíte, ja neviem, niekoľko miliónov len tak od nejakej tety z Ameriky. To sa stáva možno jeden prípad z milióna, hej. Ale vy naozaj, keď chcete zmeniť svoju budúcnosť, chcete sa mať lepšie, musíte preto naozaj niečo spraviť. A my vám túto možnosť dávame. A tie akciové indexy, máme kryptomeny a jak som povedala, je to úplne v poriadku, keď vám to nič nehovorí. A čo je najdôležitejšie, venujeme sa aj psychológie tradingu, lebo jedna vec je naučiť sa obchodovať, naučiť sa tie stratégie a že čo sa stane jedno s druhým a čo musím spraviť. Ale z druhej strany potrebuje sa človek aj venovať tej hlave, že áno, veriť si v tom, a byť si istý tým, že čo tam vidí, tak sa naozaj stane. A tu máme vlastne tie tradingové edukácie a tu vidíte, čo všetko vlastne dostanete, keď sa k nám pripojíte. Hej. Máme tu vzdelávaciu platformu, kde máte všetky videá, ako som povedala, úplne od začiatku, od základov. Máte tam vysvetlené, čo je to Forex, čo sú to tie kryptomeny, jedno s druhým, ako sa to obchoduje, kedy sa to obchoduje a čo treba preto spraviť a jedno s druhým. Máme našu web stránku Quantum Flow Web, lebo tým pádom, že my už sme taká komunita tých ľudí, ktorí sa tomu venujú, každý chce prispieť niečím, v čom sa vyzná. Čo je skvelé, takže nemáte len tú vzdelávaciu platformu od spoločnosti, ale máte ešte extra náš rozvrh, kde máte extra hodiny ešte na tradovanie, vzdelávanie sa, psychológiu tradingu, mastermindy a tak ďalej, živé tradingy. A čo je skvelé, lebo veľa ľudí ešte pracuje, proste sú tam nejaké, chodia do školy alebo
majú nejaké tie povinnosti a čo je úplne skvelé, všetko sa u nás nahráva a všetky záznamy nájdete na našom webe. Keď sa k nám pripojíte, samozrejme, hej. Ale je to úplne skvelé z toho hľadiska, že človek si to môže pozrieť aj spätne, alebo aj tie skoršie hodiny, vie si to pozrieť aj viackrát za sebou, vie si to pozrieť, keď má kľud, keď sa k tomu chce venovať, takže tá stránka je fakt úplne famózna, to vám poviem. Máme tu ďalej skupinu pre podporu členov na Telegrame, ktorá je tiež skvelá, lebo veľa ľudí má proste nejaké otázky ohľadom tých vecí, čo je úplne normálne. A vďaka tejto telegramovej skupine máte možnosť sa pýtať. Máte možnosť sa pýtať tých ľudí, ktorí sa v tom vyznajú, vďaka tomu si zarábajú a žijú vlastne už len z toho tradingu. Takže máte možnosť sa naozaj pýtať od ľudí, ktorí sa vyznajú a sú naozaj skúsení. Máme potom ďalej aj skener trhu, ktorý je úplne úžasný, lebo viete si to tam pekne nastaviť jedno s druhým. A skener, je to vlastne umelá inteligencia, ktorá vám ukazuje tie patterny, to sa naučíte neskôr. A vďaka tomu si to viete aj lepšie vizualizovať, že ako to môže vyzerať na tom trhu. Viete vďaka tomu vstupovať do obchodov a zarábať si na tom. Ešte vám poviem k tomu vstupovaniu do obchodov, nemusíte sa toho absolútne báť. Zo začiatku máte tzv. Demo účet, kde neobchodujete s reálnymi peniazmi. Takže netreba sa toho absolútne báť, že stratíte nejaké peniaze alebo niečo ohľadom toho. Najprv si idete na tom demo účte podľa toho, ako to vám vyhovuje. Čiže obchodujete si, keď vy chcete, obchodujete si, koľko chcete, obchodujete si, ako chcete. My vás to všetko vieme naučiť. A keď ste si už istí, že dobre, už to viem, už naozaj vidím tie výsledky na tom domočte, viem ísť na ten reálny účet, kde si viem naozaj reálne zarobiť tie peniaze. A tomu vám ešte potrebujem povedať to, že ten účet nad tým máte kontrolu len vy sami. Čiže nikto od nás zo spoločnosti nevie, kde máte ten účet vytvorený, lebo máme samozrejme nejakých tých brokerov, a kde si vy viete vytvoriť ten účet, s ktorými máme skúsenosti, vieme vám ich odporučiť, ale nevieme, koľko tam máte vložené peniaze, koľko z toho vytredujete, koľko si z toho vyberete, to je všetko na vás. Čiže my sme čisto edukačná spoločnosť a nie investičná. To je dôležité, aby ste to pochopili. V ďalšom slajde uvidíte nejakých tých pár výsledkov, ktoré majú ľudia z našej akadémie. Keď sa prepne slajd. Ďakujem. A je dosť možné, že nič vám to nehovorí. A ako som hovorila, je to úplne v poriadku, lebo dovolím si povedať, že 95% ľudí, čo sme v spoločnosti, absolútne nevedelo, že o čo sa jedná, keď začínali. Takže vidíte ten dôkaz naozaj, že dá sa to tu naučiť, len sa tomu samozrejme treba venovať, ale dá sa to. Tu vidíte tými červenými číslami, koľko si ľudia vedia zarobiť, či už je to 26 eur, alebo máme tu 212, 64, 1074. Takže je to, preto hovorím, že je to tá najlepšia vec, ktorú sa môžete naučiť pre seba, pre svoje rodiny, pre svoj budúci život. Dobre, ďakujem ti, Inuš, odovzdávam ti ďalej slovo. Erička, ďakujem ti veľmi pekne, neviem, seba nevidím, ale sekundičku, seba si zapnem, tak seba si pripnem, také technické veci tu všelijaké. A teraz, priateľ, to je mega dôležité, pretože ja som nikdy sa nepozerala na sieťový marketing ako s možnosťou toho, že sa dá nejakým spôsobom aj samostatne zarábať. Stále som bola presvedčená, že musím kreovať teda iba sieť zákazníkov a následne z toho bude mať provisky. Ale čo je tu extrémne zaujímavé, pretože mám naozaj obrovské množstvo známych, dokonca moja rodina, moja mama, moja segra, ich baví sa edukovať a postupne si potom zarábať a nemusia to nikomu akoby ponúkať alebo odporúčať. Ale pokiaľ ste taký crazy človek ako ja a uvidíte, že začnete zarábať 200, 300, 400, koľkokoľvek z tradingu, hoď by to bolo 20 eur denne a teraz poviete, oh my god, že prečo by som o tom nepovedal niekomu inému, prečo by som o tom nepovedal niekomu inému. Tak a budete len študent, vôbec sa nerozhodnete robiť biznis, to znamená, že nemáte
nejaký kúpený balíček, že idete robiť biznis, ste iba študentom. Ale rozhodnete sa to povedať ďalším, napríklad 3 ľuďom, ktorí sa rozhodnú byť tiež študentami, pretože vy mu ukážete, že pozri sa, ja sa učím tradovať tu na demo akaunte, som si za prvý týždeň, pozri sa, každý deň zarábam 20, 30, poď sa učiť so mnou a vám povedie niekto, toto sa dá robiť z domu, idem sa učiť s tebou. 3 takých študentov máte a pozor, školné máte úplne gratis. Za chvíľočku vám poviem, aké to školné koľko stojí, pretože veľa ľudí, keď vidí, čo všetko tu máme, tie platformy a tá umelá inteligencia, tak má pocit, že to sú šialené peniaze. A je pravda, že v minulosti, alebo ešte sú stále firmy na trhu, ktoré ponúkajú takéto služby za šialené peniaze, ale to stále prirovnávam k mobilom. Mám tu niekoho, kto si pamätá roky 90. alebo sa narodil v rokoch 90. Ja som sa narodila v 81., takže asi 90. roky pamätám veľmi dobre. A moja mamina podnikala, viem, že mala kamarátov, ktorí boli tiež podnikatelia, v tom čase nosili také obrovské, také kufriky a to bol mobilný telefón. No a teraz mobilný telefón vyzerá takto. A tam ten mobilný telefón stal 60 000 korún alebo 80 000 korún, boli to šialené peniaze. Teraz telefón v podstate môžete mať od operátora za 1 euričko a vyzerá takto, znamená, že je horší. Čiže v súčasnosti ten rozvoj technologický ide tak strašne dopredu, že jednoducho služby môžu byť dostupnejšie pre ľudí a práve preto naša firma ponúka tie služby extrémne dostupné pre ľudí. Dokonca, keď sa rozhodnete vy podnikať a privediete ľudí do biznisu, tak spoločnosť z toho celého balíka, ktorý je ten finančný taký balík, ktorý kumuluje cez ľudí, ktorí prichádzajú a platia to školné. Pozor, stále sa bavíme, že to je školné. To nie je to, že vy niekam dávate svoje peniaze. Vy si platíte za edukáciu, ak si platíte za kurz angličtiny, kurz Instagramu, marketingové zručnosti alebo čokoľvek iné, tak tu platíte za nadobudnutie zručnosti, ako obchodovať online. Tak z týchto peňazí firma tým obchodníkom, čiže u nás to sa nazýva affiliate, ktorí afiliéti napríklad ako ja to profesionálne odporúča, alebo tí ľudia, ktorí vás sem pozvali, to profesionálne odporúčajú, cez takéto prezentácie, cez edukáciu, cez online, tak vypláca až 85% do siete. To je šialenstvo. Čiže 85% celého obratu, ktoré firma vykreuje, ide naozaj naspäť tým obchodiakom, ktorí proste vykreujú. Samozrejme, je na to taký špeciálny marketingový plán, ktorého sa držíme, akým spôsobom sa to vypláca, ale point je ten, že pri digitálnych projektoch sa to naozaj dá. Budem zase porovnávať s produktovým, pretože tam som bola veľmi dlho. V produktových firmách nie je možné fyzicky vyplácať viac ako 36 až 42%. Prečo? Pretože musíte ten produkt vyrobiť, uskladniť, poštovné a tak ďalej. Tu sme v digitálnom svete. Naozaj to ide veľmi rýchlo. Celosvetovo, teraz sme práve v sobotu, bol obrovský launch na Filipínach, kde bolo 2000 ľudí, takže naozaj môžete mať svojich študentov a svojich business partnerov po celom svete. Keď takéhoto klienta, alebo už sa rozhodnete, že chcete podnikať a takého klienta alebo business partnera prinesiete, tak už dostávate zaujímavý bonus v hodnote $50, čo je 30% z celého obratu. To vám za chvíľočku ukážem. A čo je pre mňa extrémne tiež dôležité, je, že máme možnosť budovať podnikanie cez množstvo klientov. Napríklad, chcem vám ukázať takú úplne jednoduchú ukážku, aby ste zarábali extra popri svojich iných aktivitách $500 mesačne, to je 125 týždeň, alebo sme vyplacaní na týždennej báze, tak potrebujete mať 10 klientov alebo business partnerov v jednej nohe a 10 v druhej. Môj muž niekedy v minulosti pracoval v realitkách a sme pozorovali taký ten trend, že mladí ľudia si kupovali byt na jednu hypotéku a potom na druhú, a potom ešte si ju upgradeujú tú hypotéku, aby si mohli kúpiť druhý byt. Kvôli tomu, aby 30 rokov splácali ten druhý byt z toho nájmu, čo tam niekto bude bývať, aby o 30 rokov z toho bytu mohli mať, povedzme, čistého 350, 400, 500 eur po odrataní všetkého.
A keď niekto mi aj povie, že Inuš, ja na to nemám, je to ťažké budovať tým a tak ďalej, tak mňa stále to napadne v hlave, chcel by si zarábať pasívny príjem napríklad, že $500? Áno, čo je jednoduchšie? Možno sa aj naučiť, ako ten biznis robiť profesionálne. Možno tých 20 ľudí neprinesieš za týždeň, za 2, za 3, ale za rok určite, pretože budeš mať sám výsledky. Alebo je jednoduchšie si zobrať hypotéku 30 rokov, aby sa splácala, aby následne si ten byt mohol prenajať. Čo je, priatelia, jednoduchšie? Možno pol roka, rok sa naučiť, ako robiť biznis, alebo 30 rokov hypotéka. Napíšte mi. A to je presne to, že veľakrát my sme naučení pre tie štandardy, že poďme si jednoducho naozaj sa zadlžiť, zobrať si všetko, hypotéky a tak ďalej, by niekedy v budúcnosti by sme mohli zarábať. Keď to tu naozaj môžeme zarábať reálne veľmi zaujímavo. Nebudem, na Influencer 900 potrebujete 40 až 40 klientov, business partnerov v jednotlivých biznis líniách. Na Influencer 500, 1500, mám pocit, že je to okolo 60. Na Prodigy 3, kde zarábate 3000 mesačne, pozor, máme momentálne po ani necelých 2 mesiacoch v biznise už 2 ľudí, ktorí zarábajú 3000 mesačne a pozor, obidve sú to tehúky, maminky tehotné, takže pokiaľ budú rodiť, tak verím, že vyskočia minimálne na Prodigy 5000, takže ľudia si porodia a každý týždeň im bude popri materskej chodiť 1250, pretože dodávame kvalitné služby a klienti sú spokojní. A tak by som mohla pokračovať, naozaj je to skvelé. Teraz, priatelia, asi sa opýtate, OK, máme tu také produkty, dá sa to tak zarobiť, môžem mať študentov, môžem to mať gratis, koľko by ten balík asi stál vstupný? $5000, $4000, $3000, $500. Musím vám povedať, že máme extrémne lacné služby. Prečo? Pretože technologický trh sa raz rozvíja a môžeme si to už dovoliť. Predtým telefón stal 100 000 korún, teraz môžete ho mať za evričko, áno? A naše balíky stoja od $149. Od $149. Čiže môžete byť všetko toto dostať za $149. Ale pozor, len teraz. Pre všetkých, ktorí ste tu. Vyprchá to veľmi rýchlo. Môžete dostať zľavový kód QF50, Quantum Flow 50 a získať ten bázový balíček Elite Pack, ktorý vám úplne postačí na štarte. Nepotrebujete nič extra, nepotrebujete si nič dokupovať, dostanete edukáciu na Forex, zlato, akciové opcie, akciové indexy, syntetické indexy, základy krypta, podporu nás lídrov, marketingové stratégie, pomoc práce online, takéto prezentácie, náš systém práce, pomoc budovanie vášho tímu, naozaj psychológia tradingu, psychológia podnikania, komunikačné schopnosti, ako byť profesionálom network marketingu, to celé za $99. Priatelia, povedzte mi, že či dobre alebo dobre. Čo ste všetko počuli? V minulosti stál vstup minimálne 1000, 1500, 2000, 3000, teraz 99. Ja už vás nebudem naozaj zdržiavať, ale chcem vám povedať, utekajte okamžite napísať človeku, ktorý vás sem pozval. Nech vám pošle registračný link a ešte dneska, naozaj dneska, pretože dneska je nedeľa, od zajtra môže byť realita úplne iná a ten kód nemusíme mať. My totižto vieme, že ho určite máme dodnes. Pracujeme na tom, aby sme ho ešte o pár dní predĺžili, pretože vieme, že mnohí z vás budú pozerať túto nahrávku v nahrávke a nie sú tu s nami naživo. Ale pokiaľ ste tu, využite tú šancu, pretože naozaj zajtra to už nemusí byť. Utekajte, pýtajte si link od človeka, ktorý vás sem pozval a registrujte sa. Je tu naozaj registrácia, je jednoduchá, na 2 kliky. Zakúpte si balíček, pridáme vás do skupiny a poďte sa učiť podnikať s nami online. Poďte sa naučiť novým zručnostiam, pretože keď sa naučíte nové veci, znamená, že nové veci v vašom živote sa budú diať. Pokiaľ ste šťastní tam, kde ste, nerobte nič. Ale pokiaľ chcete v živote nové veci, je time
urobiť nové veci and it's time to glow, keď pôjdete s nami z Quantum Flow. Ja vás pozdravujem, ahojte, čaute. Zmestili sme sa do polhodinky tak, ako sme chceli. Nahrávku posielam do skupín, zdieľajte s vašimi priateľmi a známymi a využite tú šancu. Do I do it now? Samozrejme, určite urobte to teraz, tu a teraz. Píšte ľuďom, ktorí vás sem pozvali a registrujte sa tu a teraz. Ahojte, čaute.